prvý zápas základnej zostave, aké si mal pocity? Tak pocity som mal výborné, dozvedel som sa to asi len deň pred zápasom na popiednejšom tréningu a pocity som mal veľmi dobré. Očakával si v priebehu týždňa, že by si sa mal dostať do základnej zostavy? V priebehu týždňa som to vôbec neočakával. Veril som, že pojem aspoň na lavičku, ale ako som povedal koncom týždňa, som sa to až dozvedel. Ako hodnotíš dnešný zápas? Tak myslím si, že sme boli oveľa lepší, škoda nepremenených šancí. Tak nemali sme šťastie, no ale dúfam, že v budúcom zápase sa to prelomí. Tam bola taká situácia, keď si odkopol loptu, že od rohovej zastávky sa vrátila. No. Prekvapilo ťa to? To ma dosť prekvapilo. Ale tak bolo tam trochu šťastia a potom to dobre sa obrátilo aj na našu stranu. Čo je treba zmeniť alebo v čom treba pokračovať do ďalších zápasov? Tak myslím si, že treba pokračovať v kolektívnom výkone a myslím si, že výsledky sa už dostavia.